Takže príjemný dobrý deň ešte raz, kolegyne a kolegovia. Dovoľte, aby som otvoril poslednú časť tohto seminára evaluačného, a to je panelová diskusia. Na úvod mi dovoľte, aby som predstavil našich vzácnych hostí. Začnem mojimi ctenými kolegyňami po mojej ľavej ruke. Je tu pani doktorka Gabriela Slováková, riaditeľka probačnej a mediačnej služby Českej republiky. Ďalej pani magistra Mária Marcinová, riaditeľka odboru sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately, Ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny. Ona už vystúpila, takže ona už je nám známejšia, ale nesporne aj obidve kolegyne známe nám budú. Ďalej mi dovoľte, aby som predstavil pána doktora Petrička, generálneho riaditeľa sekcie restauratívnej a alternatívnej justície Ministerstva spravodlivosti. Našich severných susedov reprezentuje pán doktor Krištof Jašínsky, univerzitný lektor z Akadémie aplikovaných vied v Novom Sači, Fakulty sociálnych vied a umení. A napokon je to pán doktor Lorko, projektový manažér národného projektu Šanca na návrat 2 z generálneho riaditeľstva Zboru väzenskej a justičnej stráže. V úvode tohto panelu mi dovolte niekoľko slov povedať aj za katedru, ktorú mám česť viesť, pretože my aj v rámci našej katedry Univerzity Komenského sa venujeme penitenciárnej a postpenitenciárnej starostlivosti, ktoré vnímame ako jedny z najaktuálnejších otázok trestnej politiky a výkonu trestu v moderných demokraciách. My na ten trest odňatia slobody mnohokrát pozeráme len na represívne opatrenie. Ale však treba tu zvýraziť jednoznačne aj to, že odborné skúsenosti, aj kriminologické výskumy jednoznačne poukazujú na to, že jeho účel nemôžno naplniť bez systematickej starostlivosti o odsúdeného a nie len počas výkonu trestu, ale predovšetkým po jeho skončení. Tak ako dnes to povedali viacerí predrečníci, tak rád by som aj spoločne s mojím kolegom z katedry trestného práva, kriminológie a kriminalistiky Univerzity Komenského, pánom doktorom Lorkom, tu ocenil aj z pozície katedry vynikajúce výsledky, ktorému sa týmu pod vedením aj pána doktora Lorka, aj tých vystupujúcich z dopoludňajšej časti podarilo dosiahnuť. A som rád, že majú to šťastie pokračovať v tom, čo začali, Šance na návrat 1 aj Šancu na návrat 2. To je nesporne obrovský úspech tej kontinuity. Tiež som tu rád, že mám možnosť po niekoľkých rokoch vidieť pánov riaditeľov ústavov na výkon trestu odňatia slobody a ústavov na výkon väzby, ktorými sme sa v minulosti aktívnejšie stretli. Námatkou spomeniem pána riaditeľa zo Sučian, s ktorým sme si niektoré veci aj z minulosti pripomenuli, podotýkam pozitívne, a svedčí to o tom, že aj títo riaditelia tomuto projektu venujú pozornosť. A rovnako tak aj vás všetkých, ktorí ste prijali pozvanie. Pokiaľ ide o to tú penitenciárnu a postpenitenciárnu starostlivosť, tak určite sa dnes dozvieme a dotkneme viacero vecí. Keď sme aj dnes hovorili na stretnutí s poľskými kolegami u mňa na katedre, tak sme hovorili, že ten index väzenskej populácie je v tých 4 štátoch V4 vyšší, ako to je v podmienkach Európskej únie. V podmienkach Slovenska sa to teraz mení po novele trestného zákona, ale ja by som chcel zvýrazniť práve ten fakt, ktorý tu do obeda zaznel,
že my nemôžeme tento problém uchopiť len z pohľadu toho, že koľko máme aktuálne osôb vo výkone trestu odňatia slobody. Nesporne je to podstatný údaj. Ale my musíme na to pozerať, že keď niekoho aj prepustíme, aj vďaka novele trestného zákona, že ako mu štát podá pomocnú ruku a ako zabezpečujú jeho postpenitenciárnu starostlivosť. A práve vďaka tomuto projektu Šanca na návrat 2 sa domnievam, že tá šanca tu obrovská je. Teraz, ak dovolíte, pôjdeme po takých blokoch, tak ako sme si to pripravili, s tým, že poprosím aj lektorov vzácnych, vzhľadom k tej krátkej dobe, ktorú máme, ešte z ktorej som, ospravedlňujem sa, ja trochu ukrajil, tak keby sme mohli minútu a pol až 2 každý zareagovať na tie témy, ktorým sa budeme venovať z pohľadu toho, ako to vníma. Ja osobne vnímam to tak, že sú tu aj zástupcovia, sú tu právnici, sú tu odborníci na sociálno-právnu ochranu detí, potom je tu pani riaditeľka z Českej republiky z probačnej a mediačnej služby, Krištof, ten je z Poľskej republiky aj z akademickej sféry, je to aj praktik, takže toto nám umožňuje to uchopiť komplexne. Takže ak dovolíte, aby som hneď pristúpil tomu podstatnému, a to je prepájanie tej penitenciárnej a postpenitenciárnej starostlivosti. A mňa by to zaujímalo, pretože je určitým aj neduhom aj slovenskej legislatívy, ale aj iných, že my si nejaký inštitút osvojíme, ale neosvojíme si ho aj s tými súvislostiami. A nemôžno len vyseknúť jeden inštitút bez toho, že by sme poznali, aké sú aj inštitucionálne podmienky pre jeho uplatnenie aplikačnej praxi. Takže ak dovolíte, prejdem in media res. Poprosím vás, pani riaditeľka alebo kolegov, ktorí sú tu, keby ste z vášho pohľadu Českej republiky a vašej skúsenosti vašej probačnej a mediačnej služby nám priblížili, aký je aktuálny stav v České republike. Tak já v první řadě všechny zdravím a moc si vážím pozvání a zejména své bývalé i vlastně současné kolegy ředitele Ústavu pro výkon vazby a trestu, protože jsem sama bývalá ředitelka, velmi angažovaná ve všech možných programech zacházení během výkonu trestu i ve výstupní fázi. Naprosto souzním s panem doktorem Lorkem, že trest začíná uvězněním a nemá se řešit až na konci. A Česká republika v tomhle udělala obrovský kus práce, ale velmi nesystémově. My máme velké množství neziskových organizací, které nám pomáhají různé programy tvořit. Často nám i začínají jako sami tvořit něco, co nikdo nechce a my to díky přijímáme, protože žádný systémový projekt typu Šance na návrat nemáme. Moc mě to mrzí. Co máme ale funkční, tak je spolupráce v rámci justice, vězenské služby a probační a mediační služby. Tam ta naše institucionalizace probace a mediace v roce 2000 přinesla koncepční přístup k lidem, kteří vykonávají trest nebo zbytek trestu nebo nějaké alternativní opatření na svobodě a postupně se nám daří s vězeňskou službou některé programy tvořit společně a ambicí je, aby ideálně navazovali ty ve výkonu trestu s těmi, co děláme s klienty venku, ale bohužel, tak jak vy jste to popisoval, tak i v České republice každé ministerstvo má svůj nějaký směr, projekt a dělá svou práci dobře, ale nepropojeně mezi sebou, takže teďka nějaký fokus by měl směřovat k síťování. Určitě náš velký partner je Ministerstvo práce, sociálních věcí a Ministerstvo vnitra a nějaké střípky dobré praxe bych mohla vyjmenovat, ale líbí se mi to vaše systémové uchopení. Ďakujem. Ja by som si dovolil obrátiť, aby sme išli aj z hľadiska nášho ďalšieho suseda, tentokrát Poľskej republiky, pána doktora, by som poprosil Jašinského, keby nám on priblížil, aký je stav z Poľskej republiky z jeho pohľadu.
Dobrý deň, vopred pekne ďakujem za pozvanie a ospravedlňujem sa o moju slovenčinu, no zatiaľ sa ešte učím. Keď niečo poviem nepochopiteľne, tak prosím dajte vedieť. Podľa môjho názoru a mojej viac ako 20-ročnej praxi postpenitenciárna starostlivosť stojí to za to, lebo to je investícia aj do budúcnosti, aj do nielen štátnych rozpočtov, ale aj takej sociálnej politiky. No pre mňa osobitne je to veľmi dôležitá oblasť, lebo pôsobím tomu už až 15 rokov. No v Poľsku vyzerá to tak, že máme asi 105 ústavov na výkon trestu odňatia slobody. A nerátam v tom samozrejme pobočiek. Takmer 70 000 odsúdených v ústavoch, asi 5 000, 6 000 probačných a mediačných úradníkov, z čoho 2/3 to sú úradníci pre dospelých a niečo menej to sú probační úradníci, akým som bol aj ja cez 12 rokov pre mládeže a rodiny. No samozrejme nemáme takého plynulého prechodu z životu v ústave na slobodu. Súvisí to s mnohými podmienkami a faktorami a obmedzeniami, len no je to taký problém, že aj ten index väzenstva máme podobný ako Slovensko či Česko, ale aj musím povedať, že nemáme takých vynikajúcich nástrojov, aké sú na Slovensku, a mám tu na mysli projekt Šancu na návrat a výstupné oddiely. No, my sme v Poľsku okrem toho, že sme veľká krajina a máme veľmi veľa odsúdených, nedočkali sme ešte toho. Takmer pilotážne overované na dneska asi 5 takých prechodných domov pre bývalých väzňov. No a niekoľko organizácií v celom Poľsku, možno 20, ktoré dostajú fondy na podporu pre bývalých väzňov. V jednej z takýchto organizácií, jedného z takých centrov som mal príjemnosť zaviesť a viesť dneska v mojom meste v Novom Sanči. No samozrejme tá spolupráca medzi 3 sektormi, čiže inštitúciami a mimovládkou a väzenskými stražmi, ešte není takto veľmi dobrá, ako by som si to želal. Však aj recidívu máme veľkú. No, tiež som viedol taký prieskum v rámci účinnosti pobytu v ústavoch a výstupných oddieloch na Slovensku. Aj som to porovnával so svojimi, ale myslím si, že aj na to príde čas neskôr. Tak začiatočne môžem povedať, že nemilé to sú veci, keď sa stretáva v ústavoch svojich bývalých klientov z detských domovov. A také situácie mám, lebo aj som bol vychovateľom a pedagógom v detských domovoch. A je to také, veľmi mňa to mrzí. Ale aj za tým stojí rôzne podmienky. Tak ďakujem krásne zatiaľ. Ďakujem. Trocha mením ten program tak, ako mám pred sebou, lebo inšpirovali ste ma práve pán doktor Jašinský, vy. Tu na Slovensku súvisí to samozrejme aj s tou penitenciárnou starostlivosťou, aj s post, aj s tým, čo hovoril pán doktor Lorko v tej dopoludňajšej časti. A to je to, že na Slovensku my teraz máme v legislatívnom procese, schválila to vláda, takú legislatívnu zmenu, aby o tom, že osoba pôjde z vyššieho stupňa stráženia do nižšieho a z nižšieho do vyššieho rozhodoval riaditeľ ústavu po vyjadrení svojej komisie s tým, že teraz tú kompetenciu má súd. A keby bol podaný opravný prostriedok, rozhodoval by o tom súd. A ja by som sa chcel spýtať práve pána doktora Petrička, pretože on je celoživotný súdca, profesionálnym zameraním, že ako on toto vníma, tento problém. Lebo to súvisí aj s tým, čo robíme aj v rámci tej šance na návrat, že aby tie naše ústavy neboli len vnímané ako zariadenia, kde niekto vykonáva trest, ale oni majú aj výrazné, aj správne funkcie a tak ďalej, že ako aj tú zodpovednosť tých riaditeľov ústavov prehlbiť. Preto by ma váš názor, pán doktor, zaujímal.
Ďakujem, príjemný dobrý deň. V kontexte tejto otázky by som povedal asi tak, že za mňa je to určite správny krok, pretože vnímanie riaditeľa ústavu by nemalo byť len vnímanie z hľadiska nejakého administratívneho štatutára, ale dôležité osoby, ktorá svojím spôsobom vplýva na osobu páchateľa v ústave na výkon trestu. Dlhodobo sú otázky týkajúce sa toho, že či nenarúšame nejakú súdnu kontrolu, súdny prieskum, súdnu rozhodovaciu činnosť, zmenu a tak ďalej. Ja v tomto absolútne problém nevidím a nadviažem na jednu zásadnú paralelu, ktorú máme už teraz v trestnom zákone, a je to inštitút premeny zvýšku trestu odňatia slobody na trest domáceho väzenia, kde sme dokonca takúto úlohu zverili riaditeľom ústavu. A dokonca ja vnímam túto úlohu presne vo vzťahu k tej zmene ako jedinečný prvok, kedy ten riaditeľ tohto ústavu, ktorý túto osobu odsúdeného má asi 24 hodín denne svojím spôsobom na očiach v úvodzovkách, dokáže svojím spôsobom veľmi dobre posúdiť tú mieru toho, že ako je tá daná konkrétna osoba pripravená na zmenu. A tá zmena sa má týkať systematickej zmeny. Čiže tak, ako sme to nastavili, alebo sa to nastavilo v minulosti, zmena z výkonu trestu, možnosť premeny na domáce väzenie do toho probačného prostredia, tak takisto by aj toto mohol byť zásadný krok, kedy ten riaditeľ ústavu má dobrý nástroj na to, aby dokázal svojím spôsobom možno, že aj odmeniť samotného páchateľa alebo toho odsúdeného za jeho správanie sa v ústave a výkon trestu. Ďakujem a poprosím pána doktora Lorka, že by ma pán doktor zaujímalo váš názor, že ako vy nadväznosti na to, čo povedal aj pán doktor Petričko, ako vy vidíte tú budúcnosť, že je cesta tá, že by sa viacero tých subjektov, vieme, že aj iných štátoch, to není len výmysel Slovenska, že budú medzi stupňami vyššieho do nižšieho, ale naopak aj v iných štátoch o tom rozhodujú dokonca aj v širšom rozsahu, ako to je v tom návrhu uvedené. Vy si myslíte, že mohla by to byť šanca pre nás, aby bolo aj efektívnejšie rozhodované? Alebo čo by ste potom videli vy aj taký prínos z hľadiska aj toho, čo vy robíte? Naznačovali ste to aj vo vzťahu tým ústavom, že nie je efektívne, keď dvaja sú tam mať tie špeciálne miestnosti pre nich z hľadiska tých výstupných oddielov, ale kde vy vidíte ten vývoj, že toto je prvý krok, že sa k tomuto pristupuje. A ten ďalší, keď aj máme tú šancu na návrat, kde vidíte vy ten ďalší vývoj v tejto penitenciárnej a postpenitenciárnej starostlivosti? Ďakujem pekne za otázku. Z hľadiska rozhodovania subjektu, kto má byť tým rozhodovacím subjektom, či už súd alebo riaditeľ ústavu, tak v podstate bavíme sa o tom, že čo je adresnejšie z hľadiska informovanosti. Samozrejme, ak bude rozhodovať riaditeľ ústavu, tak vždy tam je odvolací orgán, ktorý rozhodne v tom vyššom stupni. Čo možno je teda dôležité povedať, že tá informovanosť tých riaditeľov o tom konkrétnom odsúdenom je oveľa vyššia ako samozrejme súdu, ktorý to má sprostredkovanie. Je to aj teda na druhej strane vyššia záťaž na riaditeľov, ktorí majú rozsah právomoci v tomto, sa im má rozšíriť. V čom ja možno vidím takú, a troška by som asi aj odbočil, že v čom vidím troška takú chybu, je na Slovensku je tá výmena informácií medzi vlastne penitenciárnou a postpenitenciárnou sférou. Pokiaľ nevie niekto v postpenitenciárnej sfére, čo sa s tým odsúdeným odohralo počas výkonu trestu, tak začína s ním od nuly. Častokrát môže ten prepustený odsúdený si vymyslieť vlastný príbeh, neobjavia sa nejaké rizikové faktory, ktoré potom môžu viesť naspäť k recidíve toho prepusteného. A aj keď som počúval kolegov, či už z Českej republiky alebo z Poľskej republiky, tak my si tak vzájomne môžeme niektoré tie aspekty závidieť, mi to tak príde, že v Česku sú naozaj kvalitné subjekty, neziskové organizácie, ktoré vyhrávajú medzinárodné ocenenia, spomeniem Rubicon posledne. V Poľsku zase majú vynikajúci systém grantový, alebo finančný systém na ohodnocovanie neziskových organizácií na ich prácu. No a
my sa vlastne snažíme o to prepájanie penitenciárnej a postpenitenciárnej sféry tak systémovo výmenou informácií. Takže myslím si, že tá odpoveď, že keby sme sa ako 3 krajiny v tomto spojili a tie prvky si povymenali, tak myslím si, že dospejeme k tomu výsledku, ktorý by priniesol to ovocie tej práce s tou osobou tak, aby opäť nerecidovala, aby sa začlenila do spoločnosti. Ďakujem a hneď by som na to, čo pán doktor ste povedali, nadviazal aj takou otázkou na pani magistru Marcinovú. Pani riaditeľka, mňa by zaujímalo, že áno, teraz v dôsledku tej novely trestného zákona viacero odsúdených sa dostalo z výkonu trestu odňatia slobody, ale mňa to zaujíma, ako to vy vnímate, že z hľadiska aj vášho zamestnávateľa, aj z hľadiska vášho odboru, že je toto cesta aj do budúcnosti, lebo bola to krátka doba, lebo tá novela bola schválená vládou 6. decembra, mala byť účinná 1. januára, to je za necelé 3 týždne, potom bola účinná, ako vieme, 6. augusta, ale tá postpenitenciárna starostlivosť je základom všetkého, lebo teda jeden z tých základov, potom poviem prečo, ale ako to vy vnímate, že čítam náplň tých vašich zamestnancov z vašich úradov sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately, takže či to znamenalo nejakú väčšiu záťaž, alebo čo vám je signalizované tak prakticky? Priznám sa, že teda priamo teda s touto poslednou novelou nemáme informácie, že by to predstavovalo nejakú extrémnu a veľkú záťaž pre našich kolegov na úradoch práce, sociálnych vecí a rodiny na sociálnej kuratele. Čo neviem, či je dobrý znak, že teda keď to nebola záťaž, pretože presne a premostím teda k tomu ovociu teda a tým skúsenostiam z tohto národného projektu zo Šance na návrat, že áno, tá postpenitenciárna starostlivosť a teda úspešnosť penitenciárnej sa odzrkadlí v sprevádzaní v postpenitenciárnej a starostlivosti a teda v následnom úspešnom fungovaní v živote na slobode. A je neodmysliteľná pre nás, je veľmi zmysluplné teda to prepojenie a to vykročenie teda smerom k tomu klientovi skôr, ako v momente, keď on opustí brány výkonu trestu odňatia slobody. Mnohokrát, aj teda, určite sa to deje teda ešte aj teraz, ale spoliehať na to, že človek, ktorý teda pobudne vo výkone trestu odňatia slobody akýkoľvek čas, ale teda ak to uchopenie v živote na slobode neexistuje vzťahové, podporné, tak nemožno spoliehať iba na to, že ten človek zrazu začne klopať nejakému anonymnému úradníkovi na dvere a prosiť ho o pomoc možno v kľúčových veciach, ktoré teda bez dôvery nemožno začať si ani pýtať. Takže to prepojenie ja považujem za veľmi dôležité pre úspešnosť postpenitenciárnej. No a teraz ste vlastne mi nahrali na smeť, pretože pán doktor Lorko, keď vystúpil v tej predchádzajúcej časti, tak správne na to poukázal, že my v Slovenskej republike, myslím, že ste hovorili, že 64% osôb vo výkone trestu odňatia slobody sú tam 2 a viackrát. A to súvisí aj s tou efektivitou tých súčasných trestov, respektíve tých nových pravidiel ukladania trestov. To znamená, máme to 64, niekedy to bolo 63, ale povedzme, je to 64 a dostávame sa do tej pozície, že najlepšie by to vedeli zrejme povedať tu prítomní pani riaditelia ústavov alebo zamestnanci GRZVS, ktorí s týmito vecami a s týmito osobami pracujú, že je cesta, keď máme 64% recidívu, je cesta vo vzťahu k týmto. Ja viem, že tá novela je nastavená predovšetkým v podmienkach Slovenskej republiky na tých prvotrestaných, že im sa budú ukladať nižšie tresty, ako tomu bolo do novely. Ale je cesta, alebo ako budeme vlastne postupovať vo vzťahu tým recidivistom? Pán doktor Petričko, to by ma zaujímalo, že ako to vidíte vy? Máme teraz nový systém a že ako to vidíte vy,
Tých prvotrestaných, dobre, tam máme tie nové pravidlá, uvidíme, čo to prinesie, teraz to asi by bolo predčasné hodnotiť, ale že ako to uchopiť práve k tým recidivistom, práve k tomu, že znovu ich tam máme a nie len dvakrát, ale ako hovoril aj pán doktor Lorko, niekoľkokrát. Aký vy máte názor? My sme si urobili analýzu, sú to dáta verejne dostupné, z ktorých vyplýva, že najtypickejším trestným činom je trestný čin krádeže. To je trestný čin, ktorý sa u nás pácha najviac. Paradoxne druhé a tretie priečko obsahuje ohrozenie pod vplyvom návykové látky, čo tiež o niečom svojím spôsobom vypovedá. Ale poďme k tej krádeži. Podstata tej krádeže znamená, že tieto osoby podstatným spôsobom riešia svoju životnú situáciu. Či prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, či latentne, či odhalenie a tak ďalej. Čiže podstata tohto problému spočíva v tom, že tieto osoby majú nejaký spoločenský, sociálny, existenčný problém, ktoré potrebujú nejako riešiť, či priamo, či nepriamo. Riešia ho takýmto spôsobom, že buď to riešia ako teda prvoplánovo, že jednoducho ako cesta menšieho odporu a rýchlejšieho zbohatnutia, alebo ako cesta osvedčených postupov, ktoré vidia doma, v sociálnej komunite. Čiže si osvojujú to, že ak v tej komunite, v ktorej žijem, a osoba, ktorej ja zhliadam, rodič, takúto aktivitu realizuje, tak ja si ju osvojujem ako normálnu, štandardnú aktivitu, ktorá vo mne nezohráva žiadnu negatívnu emóciu. A tu je dôležité to, že ako vlastne vyriešiť ten problém, aby tieto osoby neboli nútené pristupovať k takéto majetkovej trestnej činnosti. My sme robili takú analýzu toho, že čo je ideálny nástroj na to, alebo ako nastaviť systém tak, aby osoba, poviem to takto, nemusela kradnúť. No jednoduchý nástroj je to, aby pracovala. A my sme sa začali venovať aktivitám spojených s pracovnou činnosťou. Nielen vo forme trestu povinnej práce, ale najmä vo vzťahu k pracovnej činnosti. A započali sme začiatkom roka aktivity spojené s jednak organizáciami, ktoré realizujú dnes postpenitenciárnu starostlivosť. Nie sú to originálne, alebo nie sú to organizácie, ktoré sa venujú, poviem to rovno, sú to cirkevné organizácie, ktoré sa starajú práve o tieto osoby, ktoré sú bezdomová, recidivisti, a majú úžasnú skúsenosť, majú úžasnú aplikačné výsledky práve, nazvem to takto pracovne, možno, že sa na mňa nikto nepohnieva, terapiou prácou. Jednoducho pracovná činnosť, ktorá funguje v týchto zariadeniach, podstatným spôsobom znižuje recidívu. Tieto osoby majú denný režim, majú režim, čo sa týka pracovnej činnosti, majú režim týkajúci sa obmedzenia konzumácie omamných alebo psychotropných látok, čo je veľmi dôležitý aspekt. A my sme sa zamýšľali nad tým, akým spôsobom dokážeme to pretaviť do našich reálií v budúcnosti. Aktuálne pripravujeme, nechcem to nazvať projekt, lebo nie je to projektom, je to nejaké pilotné overovanie systematického zamestnávania odsudených v dvoch režimoch. Jednak po podmienečnom prepustení z výkonu trestu a jednak v rámci podmienečného odsúdenia, kedy je možné uložiť povinnosť zamestnať sa. Jednoducho dokážeme sprevádzať takéhoto samotného odsudeného. Aj sme si to trošku pilotovali, a narazili sme na prvý základný problém, ktorý väčšina z vás, ktorí pracujete s týmito odsúdenými, a asi možno, že identifikuje, a to je prvá oficiálna výplata. Prvá oficiálna výplata u odsúdeného znamená, že 95% týchto odsúdených sú zadlžení, majú exekúciu, spravidla vyživovacia povinnosť a tak ďalej. Čiže nám sa stalo to, že sme si odsledovali, že tento človek nastúpil do legálnej práce, my sme ho svojím spôsobom presvedčili, že to legálne pracovať je super. Lenže on dostal prvú oficiálnu výplatu, na ktorú prišla exekúcia, a podstatnú časť tej výplaty mu zobrali. A to bolo absolútne demotivujúce. Veľká časť týchto ľudí následne nechcela pracovať alebo pracovala na čierno, prípadne pristúpila ďalej ku konzumácii omamných a psychotropných látok a pokračovala v tom recidívnom správaní. Pre nás je teda dôležité to zamyslieť sa v druhom kole, alebo sme sa zamýšľali, že aký je optimálny nástroj na to, a že či teda Slovenská republika aktuálne disponuje nejakým nástrojom, ktoré by to dokázalo potlačiť. No jednoducho áno, je to inštitút osobného bankrotu. Ja sme začali robiť sieťovanie, kde sme zistili, že aj takisto aj ústredie práce má centra podpory, ktoré presne takéto aktivity realizuje. A zistili sme, že vlastne celú tú podporu nám realizuje aj Centrum právnej pomoci, ktoré dokáže svojím spôsobom tieto osoby zamestnávať.
A zamerali sme sa aktuálne, chceme to spustiť niekedy koncom septembra, začiatkom októbra v pilotnom overovaní pre Prešovský kraj, kde by sme sa chceli zamerať na skupinu páchateľov, ktorí páchajú trestnú činnosť zanedbania povinnej výživy. A títo nám končia vo výkonoch trestu a má to brutálne devastačné účinky sekundárne pre tú matku a to dieťa. Že to, že on sa dostane do výkonu trestu, je síce naplnenie litery zákona, ale nemá to žiadny pozitívny dopad na tú osobu, tú matku. Čiže tam vidíme zásadný prínos, mohol by som o tom rozprávať dlhšie, ale nechcem prekročiť ten čas. Čiže tam vidíme možno, že priestor na to, ako tú dominantnú časť kriminality recidívnej možno znížiť. Dovolím si potom pokračovať otázkou na pána doktora Jašinského. Pán doktor, hovorili sme o tom aj v našom dneska stretnutí aj s pánom tu prítomným pánom profesorom z Poľskej republiky a to je ten problém tých recidivistov. Vy to ako vnímate, pokiaľ ide o Poľskú republiku? Áno, ja poviem tak, recidíva bola, je a vždy bude. Však sú z času na čas také aspoň právne alebo organizačné nezmysly, ktoré spôsobia to, že tejto recidívy môžeme mať viac alebo menej. Samozrejme, nie 0, nie 100%, ale máme ako krajina či ako štát na to vplyv. Príklad z Polska. V 2017 roku zaviedli naši politici zákon ohľadom dlžníkov na vyživnom, čiže takých, ktorí majú dlhy alimentačné, tak to sa v Polsku volá. Zákon hovorí takto. Keď cez 3 mesiace neplatíš dlhov na vyživnom a vôbec neplatíš na vyživno na svoje deti, tak páchaš nový trestný čin. No dobre, ale keď páchateľ je v base a je v base dlhšie ako 3 mesiace a nejde do práci, lebo to nie je pravda, že máme 80% zamestnanosti odsúdených, keď to tak spočítame poctivie, to takýchto odsúdených, ktorí pracujú a majú za to peniaze, je oveľa menej, to tento človek cez čas dlhšie ako to 3 mesiace nič nerobí, je v base a pácha nový trestný čin a má novú žalosť podanú na súd ohľadom jeho činnosti trestnej, na ktorú vôbec nemá vplyv. To je jeden príklad. A druhý príklad je, no možno nie príklad, ale druhý názor na túto tému je taký, že aký bude mať verejnosť prístup ku odsúdeným, ako my ako podporovateľa týchto osôb budeme mať profesionálnu ponuku pomoci postpenitenciálnej a či ona vôbec bude všeobecná, prístupná i ponúknutá všetkým, ktorí ju potrebujú, aj to má vplyv na to, podobne ako desiatky iných faktorov a podmienok, o ktorých tu zrejme nemôžeme všetkých v tomto momente hovoriť. Takže sú ohľadom úrovne recidívy veci, na ktoré my ako štát naozaj máme vplyv. Nie všetky, samozrejme, to vždycky bude. Ďakujem. Dovolím sa obrátiť na pani riaditeľku, pani doktorku Slovákovú, že aké sú jej skúsenosti, pretože sa s nami podieľala o informáciu, že bola aj riaditeľka ústavu, ak som to dobre pochopil, zaznamenal a teraz je riaditeľka probačnej a mediačnej službe, že aký je jej názor, aké sú jej skúsenosti s týmito recidivistami z pohľadu toho, keď bola príslušníčka väzenskej služby Českej republiky, myslím, a teraz, keď to je, že ako to vníma, alebo aký je názor v tejto oblasti? Nech sa páči. Tak v první řadě statistiky jsou hra s čísly, takže procento recidivy nemá žádnou vypovídající hodnotu, protože kriminalita v České republice a i ve Slovenské je relativně nízká, ale počet uvězněných lidí je vysoký. Z toho plyne, že jsme velmi represivní a nemůžeme se porovnávat se Skandinávií a státy, kde polovinu lidí, kteří jsou u nás ve výkonu trestu odnětí svobody, vůbec nezavírají do vězení. Tím bych začala. Funkční sociální politika a dobrá prevence
rovná se dobrá trestní politika. Když není funkční sociální politika a dobrá prevence, tak vězeňství je ta poslední záchytná loď zoufalců, takže to očekávání od vězeňství je obrovské, ale už jako přichází ve špatnou chvíli, proto ta recidiva, protože lidem, kterým se nepomůže primární, sekundární, terciální prevencí, nezabere kurátor sociální služby a tak dál, tak skončí logicky u nás a vůbec nemá žádnou jinou šanci. Tak tam vidím velký prostor pro zlepšení státu. A co se týče recidivistů, většinou jsou to podobná trestná činnost, krádeže, neplacení výživného. To se teď nově v České republice dekriminalizovalo novelou trestního zákoníku částečně, ale to je pořád stejná skupina lidí. Oni nejsou jenom neplatiči výživného, oni mají ještě dluhové problémy, drogové problémy. Takže jsou to prostě lidé, s kterými my si musíme pomoci a znamená to extrémní úsilí lidí ve vězeňství, v probaci, mediaci a sociálních službách, abychom je vodili za ruku. Společnost to musí akceptovat s nejistým úspěchem, protože jestliže někdo si 50 let tvoří vzorce chování, tak ho za půl roku nelze převychovat, ani bych to nenazývala převýchovou. Dobrá věc je slovo dezistence neboli upouštění od trestné činnosti. A my, co v tom pracujeme dlouho, víme, že na to nemusíme mít úplně extrémní vliv. Je to soubor jakýchsi faktorů zkušenostních, rodinných, zázemí, venkovního života, věku a náhod. Takže tohle všechno dohromady může vést k úspěchu. Takže jenom říkám, očekávání od vězeňství je příliš veliké, ale snaha kolegů o jakoukoliv činnost také a možná ty peníze, kdybychom počítali na dolar jako v Americe nebo na norskou korunu, tak bychom zjistili, že jsou špatně investované ve špatnou dobu. A ještě jsem chtěla krátkou poznámku k té změně stupňů bezpečnostních. My jsme tím prošli a teď se omlouvám tady kolegy z vězeňské služby, ale za mě to nepřineslo nic, když bych to řekla velmi ošklivě, jako drobné úspěchy ano, ale to zejména proto, že české věznice jsou založené na hromadném ubytování, takže u nás postup z vysokého stupně do nižšího může často znamenat přestěhování vězně o patro níž, ale samozřejmě máme velkou snahu, vězeňská služba má perfektně nastavené programy zacházení, ale vlastně pokud se člověk nevytrhne z toho prostředí a nedojde k nějaké výraznější kvalitativní změně, tak je to často jako jenom malinký krůček, takže za mě vězeňství dělá obrovskou práci, ale ne s velkým efektem. Děkuji. Ďakujem. Ja sa potom obrátim na pani kolegyňu, pani riaditeľku ústredia práce. A jasne je to, že tak ako to povedali aj predrečníci, že ľudia, ktorí sú zo sociálne horšieho prostredia, tak pri nich možno očakávať, že keď ten skutok naďalej bude trestný čin, tak oni budú opätovne páchať trestnú činnosť, lebo oni prepadávajú cez tú sociálnu sieť a jednoducho z tých dôvodov, ktoré hovoril doktor Petričko, že majú podĺžnosti, majú dlhy, alebo to, čo hovorila pani riaditeľka, že sú tam trestné činy, ako je zanedbanie povinnej výživy, byť i už ne v tej podobe v Českej republike, ako to bolo, tak mňa by zaujímalo, že dobre, toto je skupina osôb, ktorá tam bude stále prepadávať. Otázne je to, či ten ich skutok, tie drobné krádeže budú trestnými činmi, alebo nie. Ale mňa by zaujímali práve tí, ktorí sú pre nás hľadiska páchania trestnej činnosti závažnejšie. To sú tí, čo páchajú opätovne lúpeže, neviem, znásilnenia alebo nejaké ublíženie na zdraví výraznejším spôsobom. Že aké sú vaše skúsenosti s tou postpenitenciárnou starostlivosťou s nimi? To znamená, že tam ten problém už nie je primárne ten prežitie, ale to je problém jednoducho osobnosti. Že ako to vy vnímate, že či nejaké skúsenosti v tejto oblasti máte? Nemožno ani povedať, že by teda sociálna kuratela mala nejaké špecializované prístupy teda ku klientom sociálnej kurately.
teda z pohľadu teda závažnosti predchádzajúcej trestnej činnosti. Dívame sa na toho klienta ako na človeka, ktorý teda potrebuje pomoc v živote na slobode, ak o tú pomoc stojí vôbec, lebo je veľká teda taká slabina a teraz zase na druhej strane si aj povedzme, aké by boli reálne možnosti teda tej takej nejakej drakonickejšej pomoci z pohľadu sociálnej kurately, keď ten človek jednoducho nemá záujem a nechce. Tá časť vlastne klientely, ktorá prichádza na úrady práce, sociálnych vecí a rodiny, stále je veľká časť teda tých sociálne slabších klientov, ktorí tam prichádzajú primárne kvôli 100-eurovému resocializačnému príspevku. Toto ich prinúti zaklopať na dvere úradu a teda toto je akože základný motivátor a veľmi málo teda tých klientov napriek snahe teda predísť a identifikovať oblasti pomoci, veľmi málo tých klientov zostáva v nejakej dlhodobej starostlivosti kurately. Áno, a presne ste nahrali na smeč pánovi doktorovi Lorkovi. Pán doktor, mňa by zaujímalo nadväznosti na to, čo povedala aj vaša predrečníčka alebo predrečníci, že vy ste to dnes aj spomenuli, že aj, myslím, že to hovoril pán doktor Jašínsky, že treba začať s tou starostlivosťou od tých odsúdených hneď po nástupe do VTOS. To aj naše ústavy robia, že tam sú špeciálne programy, alebo sledujú ich tam, alebo majú určité informácie, na začiatku získavajú, ale ako vy to vnímate z pohľadu vašich skúseností, napríklad projekt Šanca návrat jednotka alebo dvojka, že ako by mali byť motivovaní tí ľudia, aby ďalej nepáchali tú trestnú činnosť. Že ako ich motivovať, lebo jedna vec je tá, že keď to budú takí, ako hovorí pani riaditeľka, za 100 euro, tak s tými nejak nepohneme, ale ako tých, ktorí sú pre nás nebezpečnejší, ako ich motivovať už počas výkonu trestu odňatia slobody, aby ten hodnotový nejaký rebríček nejak zmenili. Že kde vy vidíte tú podstatu? To je veľmi dobrá otázka, pretože z hľadiska motivácie osôb, ktoré páchajú kriminalitu, si myslím, že asi všeobecná odpoveď neexistuje na túto otázku. Ja si pomôžem asi tým, že samotný pojem recidíva není výsostne pojem, ktorý by sa používal v trestnom práve, v kriminológii a kriminalistike, ale recidíva je pojem, ktorý je dobre známy aj medicínskemu prostrediu. A ak chcete predísť recidíve, tak veľmi dôležitá je nejaká diagnostika. A o čom svedčia aj zahraničné výskumy, tak naozaj z hľadiska recidívy, ktorá teda a z hľadiska toho percenta, nechcem sa o tom nejakým spôsobom rozprávať, že čo je veľa, čo je málo, ale čo funguje je správna diagnostika a správne zameranie sa na riziká a potreby konkrétneho odsúdeného. To znamená, že správne ho v prvom rade zdiagnostikovať, že čo je naozaj jeho potrebou a neurobiť to len raz, lebo tie potreby môžu byť dynamické a menia sa a mať pre neho vhodné nástroje na to, aby tie problémy mohol vyriešiť. A hlavne, čo ešte podľa mňa najdôležitejšie, neprestať v tom nejakom momente, kedy končí právomoc jednej inštitúcie, aby to bolo kontinuálne. To znamená, že pokiaľ osoba dostane podmienečný odklad, neosvedčí sa, ide na výkon trestu a potom môže byť teoreticky podmienečne prepustená, tak aby tá kontinuita medzi troma inštitúciami bola zachovaná. Takže asi toto nejak by mohlo byť kľúčom na úspech, ale verím, že to má oveľa viac úskalí, ako sa na prvý pohľad zdá. Áno, a to potom súvisí aj s tou otázkou efektivity sankcionovania, lebo už aj pán doktor Petričko to dobre povedal a plne s ním súhlasím v tomto, že najviac trestných činov, kde sú osoby na Slovensku vo VTOS, výkone trestu odňatia slobody sú krádeže, potom je ohrozovanie pod vplyvom návykové látky. No teraz tie nové pravidlá ukladania trestov zrejme prispejú k tomu, že počet tých nepodmienečných trestov poklesne. To znamená, možno očakávať aj zmenu skladby odsúdených vo výkone trestu odňatia slobody. Že to
tí, čo sú tam za majetkovú a hospodárskú trestnú činnosť, tak tam tí prvotrestaní tam budú ozaj vo výnimočných prípadoch, keď to bude súbeh z iných trestným činom, ale tí prvotrestaní nie, tí recidivisti zrejme áno. Ale ako to aj vy vnímate, pán doktor Petričko, že z hľadiska tej budúcnosti, že kde tam vy ako dlhoročný súdca očakávate, že by sa tie tresty mali hýbať, alebo čo očakávate? Lebo jasne to tie krádeže, ohrozenia pod vplyvom návykové látky, tie zrejme nebudú v takom veľkom množstve, ako to je doteraz. Ale že kde tak vy očakávate také väčšie množstvo ukladania tých nepodmienečných trestov? Že kde to vy vnímate z hľadiska skladby tých páchateľov? Z hľadiska ukladania nepodmienečných trestov myslím si, že budúcnosť je najmä v násilnej kriminalite, čo je určite fajn, pretože cieľom trestania by nemalo byť len teda trestať, ale aj chrániť. A pri násilnej trestnej činnosti je tá miera nebezpečnosti pre spoločnosť pomerne vysoká, čiže tam si myslím, že je tá sankcia vo vzťahu k tomu vyčleneniu tej spoločnosti a obmedzeniu osobnej slobody na mieste. Pri tých majetkových trestných činoch, hospodárskych eventuálne, by mal byť nejakým budúcim cieľom možno snaha, alebo pri všetkých tých podstatnej časti trestných činov, ktoré majú tú škodu ako kvalifikačný znak alebo spôsobenú škodu ako nejaký následok, mala by byť primárna snaha o odstránenie škodlivého následku. To je veľmi dôležité pri týchto trestných činoch a ani nie až tak, že dekriminalizovať, ale skôr nastavovať režim tak, aby našim cieľom bolo to, aby ten páchateľ čo najskôr nahradil škodu. A tú škodu následne, alebo tú náhradu škody potom pretaviť do nejakej sankcie na mieru, ten pojem používam často. Takže pri tej násilnej trestnej činnosti je to tam trošku ťažšie, akože tu nastaviť nejakú mieru, aby som to nazval satisfakcie, pretože pri trestných činoch s násilnou povahou, nehovorím, že sa to nedá, Česi s tým majú celkom pekne skúsenosti s projektom Vnímam i teba, ktoré sme my trošku a v jednom prípade už u nás takisto aplikovali, čiže je to možné. Ja budúcnosť vidím v tom, že pri tej ekonomickej majetkovej trestnej činnosti by mala byť prvotný záujem náhrada škody, odstránenie toho škodlivého následku. A tie nepodmienečné tresty by mali byť naozaj tým najväčším strašiakom pre tie násilné trestné činy. Avšak nemôžno povedať ani paušálne to, že ani majetok a ekonomika sa nám nedostane. Určite áno. Ale v zásade si musíme povedať, že čo je cieľom tohto ktorého trestu. A nemôžeme povedať paušálne, že cieľom pri všetkých krádežiach bude náhrada škody, neviem nikoho trestať. To určite nie. Stále musíme byť individuálni, stále musíme pozerať na toho páchateľa a tak ďalej, ale z takého hodnotového hľadiska by sme sa mali určite v budúcnosti venovať tomu, že čo je cieľom teda toho páchateľa. A čo sa týka napríklad budúcnosti sankcií, mne sa celkom pozdáva aj ten model otvorených veľkých sankcií, kde teda tomu sudcovi veríme. Možno, že teraz to vyznie ako teda prihrievanie si vlastnej polievky ako sudcu, ale tá sankcia pomerne široká, umožňuje sudcovi uložiť aj dobrý trest podmienečný, aj tvrdý trest odňatia slobody pri zachovaní rovnakých pravidiel možno, že. A nemusí ten sudca možno, že ten zákon lámať cez koleno, len preto, aby možno, že uložil spravodlivý trest a škrabať sa možno, že cez hlavu. Ja na toto hneď nadviažem a opýtam sa pani riaditeľky probačnej a mediačnej služby na jej názor, lebo vy ste aj zmienili, pani riaditeľka, tú novelu trestného zákona, ktorá v Českej republiky zavádza systém taký, že poviem to trochu zjednodušene, možno aj nepresne, že za každý trestný čin možno uložiť peňažný trest. A treba povedať, že aj v Českej republike to nebolo jednotne vnímané. Napríklad najvyšší trestný kolegium Najvyššieho súdu Českej republiky v Brne bolo zásadne proti takejto úprave. A mňa by zaujímalo, že áno, je to možnosť, neznamená to, čo aj doktor Petričko naznačuje, že zo všeobecne sa to nedá. Ale myslíte si aj na základe vašich skúseností, že ten trend takého väčšieho uplatňovania peňažných trestov
teraz nehovorím, či je správne, nesprávny, to si nedovolím takú otázku položiť, ale možno očakávať v podmienkach Českej republiky, že sa to bude viacej využívať ako doposiaľ? Tak on ten trest nelze uložit samostatně v případě závažné trestné činnosti, ale v podstatě já bych si to přála, protože a je to o té individualizaci trestu, jak mluvil pan kolega. Jsou případy známé ze zahraničí, třeba z Holandska, kde je aplikován restaurativní přístup i na závažnou trestnou činnost, třeba dopravní autonehody s následkem smrti, kde může dojít k dohodě pachatele a pozůstalých a vyhodnotí společně, že není řešením někoho poslat na 10 let do vězení, rodině to nějak nepomůže a možná je lepší peněžitý trest ve vysoké výši, který té rodině pomůže. Tam už jsme ale mimo teda prostor České republiky. U nás jako i z různých evropských i světových vlastně výzkumů vyplývá, že zhruba 1/3 odsouzených jsou nebezpeční za nějaké závažné trestné činy, často s nějakou patologií, 1/3 jsou jednorázové tresty s nějakou rodinnou podporou a 1/3 je ta šeť, kam se zaměřit. Pokud vy se ptáte na ty závažnější trestné činy násilné, tak v tomhle je zase naopak Česká vězeňská služba a myslím si, že i probační a mediační služba velmi dobrá cílenou péči v různých specializovaných terapeutických a dalších programech. Rozhodně nutné je provázat s programy podobného typu, jako je Vnímám i tebe, což je program zaměřený na oběti trestných činů a zvědomění toho následku trestné činnosti. Takže tam jako určitě nutné napínat síly, ale změnou trestního zákoníku a myslím si, že to je trend celoevropský a správný, aby ve vězení ve výkonu trestu byli společensky nebezpeční lidé a tam potom, když jich bude míň, bude lepší prostor pro zaměstnance intenzivněji pracovat. Tak nevím, jestli jsem odpověděla na vaši otázku. Jo. Lebo preto sa na to pýtam, lebo keď si pozerám ten index väzenskej populácie, tak on v Českej republike medzi rokmi 2020 až 2023, je to aj na slajde, poprosím, aby asi máte všetci tomu možnosť si to pozrieť a konfrontovať to, čo hovoríme, tak v Českej republike je v zásade výnimkou jedného roka stály 180 až 181. Takže preto ma to zaujíma, ako sa toto bude uplatňovať v praxi a ďakujem, že ste na to reagovali. A teraz sa opýtam vás, pán doktor, vy ste, aj sme o tom už dnes hovorili, Poľsko sa dostáva do takej zaujímavej situácie, bez toho, že by som si dovolil svoj názor povedať, keď 10 rokov tam prednášal som, že v tej Poľskej republike sa ten index väzenskej populácie zvýšil zo 180 na 203. Myslím si, že nikto okrem vás dvoch z Poľskej republiky to nevie lepšie popísať v tejto chvíli a v tejto miestnosti, že čomu toto pripisujete, alebo ako to vy vnímate, že ako keby pribúda počet odsúdených na počet obyvateľov Poľsku. Že čomu to vy, akému faktu to pripisujete? Teraz nehovorím, či to je dobre, či to je zlé, hovoríme fakty len. Jasné. No, na dneska máme takmer 70 000 odsúdených v ústavoch, čiže niečo menej, než to bolo ešte pred niekoľkými rokmi. Však nie je to tajomstvo, že cez ostatných niekoľkých rokov zákon v Poľsku sa veľmi prísnil vzhľadom na politickú a sociálny a politický prístup k tomu. Lebo vláda vždycky sľubuje ľuďom prísne tresty, viac ľudí vo väzeniach. Veľmi sa zhoršil prístup k odsúdeným vo väzeniach. Ešte pred niekoľkými rokmi a hodím už do väzení pravidelne do ústavov rokov 16. To nebolo normálne. Práve teraz prichádzajú skuty v kajdankoch. Neviem, ako sú kajdanky puty. Puty po Slovensku v putoch? Puta. No a je to také pre mňa vôbec nepochopiteľné, lebo nehovorím o len nebezpečných väzňov,
A väzni v Polsku, odsúdení v Polsku musia platiť každý mesiac peniaze za to, že používajú napríklad elektrínu v izbe vo väzení v celi, no tego v minulosti nebolo. A musia platiť a keď prichádza hodina 22, majú vypnutú elektrínu. A či je to tež dobre, že nerozhodujem, ale máme menej rozhovorov a telefónov do rodiny, menej stretnúť. V podstate tento zákon trestný sa veľmi v posledných rokoch sprísnil a podľa mňa to, čo pán profesor sa pýta vzhľadom na čo je tých odsúdených viac, no ja myslím, že prísne právo trestné. Aj tí odsúdení, ktorí sú na výživnom, majú dlhy, no oni vychádzajú. Keď majú dlhy na výživnom, nemôžu ísť legálne do práci, lebo exekútor zoberie im 60%. Nemôžu hlásiť osobný bankrot, lebo v Polsku zákon nedovala na bankrot, nepozvala na bankrot osobný, keď sú to dlhy na výživnom a tak ďalej a tak ďalej. No je to mnohých podmienok, cez ktoré tí ľudia vracajú a je to pre mňa úplne nezmysel, no ale takto. Dobre, ďakujem veľmi pekne a ešte dám posledné slovo potom, ako dám našim panelistom možnosť, aby sa vyjadrili poslednými svojimi vyjadreniami pred diskusiou. Mám otázku na pána doktora Lorka. Pán doktor, to, čo hovoril doktor Petričko, to ja považujem za realitu najbližšie obdobia na Slovensku, že budeme mať menej ľudí zrejme za tie krádeže a za tie 289 ohrozenie pod vplyvom návykovej látky a vo výkone trestu odňatia slobody. A teraz len tak, nehovorím, že či to tak bude alebo nebude, nie som prognostik, ale mňa by zaujímala tá situácia, že keby k tomuto prišlo, že by nám ubudli tí, čo sú miernostupní stráženia a pribudli, čo sú dvojke, trojke. Znamenalo by to, čo by to znamenalo pre ústavy na výkon trestu odňatia slobody? Niektoré oddelenia oddiely by sa zatvorili, alebo by sa upravili tak, aby tam mohli ísť aj tí, čo sú prísnejšom stupni stráženia. Ako to vy vnímate? Ako vy máte názor? Teraz hovoríme všeobecne. A že čo by to aj tej šanci na návrat potom čo by to znamenalo, inak sa spýtam, čo by to znamenalo pre šancu na návrat 2? Dobre, to je otázka. Pre šancu na návrat 2 by to znamenalo to, že sa musí prispôsobiť tej situácii, ktorá nastala, tak tomu bolo aj v kontexte tej novely, ale aj tá reakcia v podstate na zmenu profilácie tých klientov, ktorí prichádzajú do ústavu na výkon trestu odňatia slobody, ono vždy sa dá nejakým spôsobom zareagovať, či už legislatívne, reprofiláciou ústavu, ale možno ešte to, čo bolo dôležité povedané, že vyzerá to teda tak, uvidíme, ako sa to bude aj javiť v budúcnosti, že čoraz viac odsúdených by malo byť vo výkone trestu, proste v tvrdej báze tých, ktorí sú nebezpeční pre spoločnosť a nie tých, ktorí sú tam kvôli nejakým svojim existenčným problémom. A práve takáto osoba si vyžaduje podľa mňa oveľa vyššiu mieru kvalitatívne aj kvantitatívne z hľadiska intervencie. Pri tých 289, ja neviem, či s tým sa dá ako niečo veľmi rýchlo a čarovné spraviť, lebo závislosť je jeden z najzávažnejších kriminogénnych faktorov, s ktorým sa naozaj pracuje veľmi ťažko a je to niečo, čo v podstate aj v podmienkách aktuálnej profilácie klientov vychádza pri recidivistoch ako najväčší faktor, že veľmi veľa, myslím, že to bolo okolo 70%, malo nejakú závislosť. Takže tie závislosti asi sa budú naďalej objavovať vo väzniciach a plus teda ak tomu naozaj bude tak, že to budú osoby, ktoré sú nebezpečné pre spoločnosť, tak si myslím, že to je krok k lepšiemu, ako teda mať tam tisíce väzňov, ktorí pre spoločnosť nebezpeční nie sú a vieme ich nejakým iným spôsobom potrestať, ale hlavne im pomôcť. Dobre, ďakujem veľmi pekne, lebo je pravda tá, že nám na Slovensku, aby chápali naši aj zahraniční panelisti alebo aj hostia ten kontext, u nás je trestný čin, keď chytíme vodiča, má v krvi viac ako 1 promile, to aj v Českej republike je rovnaká právna úprava. Sú ďalej v tom, že u nich sa to viac uplatňuje aj vo vzťahu k
k drogám, omamným a psychotropným látkam. My trocha v tomto zatiaľ pláveme. A nedarí sa nám to potlačiť, pretože aj súdy rozhodujú o treste prepadnutia veci osobného motorového vozidla, napriek tomu ten pokles tam nie je. Takže, a to je otázka aj tej efektivity trestného stíhania takýchto osôb. No a aby som to už nenaťahoval, aby som aj umožnil vám položiť otázky, tak ja by som si dovolil teraz sa obrátiť na našich cenných kolegov. Navrhujem, že by sme začali dámami, keby mohli, aby sme išli step by step, aby sme takto nemuseli zložite podávať si mikrofóny. Mňa by zaujímalo, keby ste mohli sa vyjadriť, že keď hovoríme o tom prepájaní penitenciárnej a postpenitenciárnej starostlivosti, tak čo si myslíte, že pro futuro do budúcnosti je potrebné zmeniť? V podmienkach jednotlivých štátov, že kde vidíte také tie výzvy, nazvime to výzvy? No, já teď bych chtěla říct, je potřeba změnit nezávislost soudu, ale to si nedovolím, ale řeknu tím, kam směřuji. U nás jako třeba je velmi významná role probační a mediační služby. Podle mě, pokud se posuneme do budoucnosti, kde zavíráme pouze nebezpečné lidi, pak je potřeba daleko více využívat institutu podmíněného propuštění, protože tam nastává s dohledem probační mediační služby, kde nastává testovací fáze. To vězeňství vytváří skleníkový efekt, ať už je moderní, nemoderní, hromadné, individuální, tam prostě neotestujete, jestli někdo dokáže odolávat drogám, jestli někdo dokáže neřídit bez řidičského oprávnění, jestli někdo dokáže splácet své dluhy. Tady ta testovací fáze je hodně důležitá a není nějak dobře ukotvená v zákoně, aby byla zautomatizovaná. Za mě by to bylo hodně potřeba, aby i ten odsouzený věděl, kam směřuje, jaké má možnosti, když bude fungovat. A rozhodně za nás je to síťování těch státních organizací a dobrá investice do systematického financování neziskovek, což u nás není, je to ad hoc, jednou roční projekt, který zanikne, neudržitelný. Takže tohleto propojování a o prevenci a krocích předtím, než to skončí, u nás už jsem hovořila. Ďakujem. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ja by som len veľmi stručne, už teda som mala príležitosť teda sa k tomu vyjadriť, k tomu prepojeniu, ale nahrávka na smeč od pani riaditeľky, že možno aj ten svet vlastne tých neziskových organizácií a teda tých mimovládnych inštitúcií u nás by možno mohol byť efektívnejší a viac využívaný teda v pomoci teda tým prepusteným z výkonu trestu odňatia slobody. To len ako taká rýchla myšlienka. Ale mne celý čas bežalo hlavou počas toho predchádzajúceho diskusného kola, že teda presne tá optika, že vlastne kto, aký odsúdení sa vlastne do toho výkonu trestu odňatia slobody dostávajú, za čo sa tam dostávajú a s kými potom vlastne sa usilujeme potom po prepustení na slobodu pracovať a na čom vlastne sa dá teda s tými ľuďmi pracovať a nedá mi nevyužiť príležitosť a nepovedať teda našu starosť, ktorá je mimo sociálnej kurately pre plnoleté fyzické osoby, ale ako hovoril pán riaditeľ Petričko, odsúdení vo výkone trestu odňatia slobody obidvaja rodičia naraz za zanedbávanie povinnej školskej dochádzky, za zanedbávanie starostlivosti, je tiež taká výzva do budúcna, že či teda ten efekt toho trestu je aj užitočný teda pre budúcnosť a pre perspektívu teda ich detí, pretože sa nám stáva, že teda táto rodina, ak aj zostane s jedným rodičom, ak sú to sociálne slabšie rodiny, tak jednoducho neustojí tú starostlivosť ten jeden rodič, no ak už idú obidvaja rodičia do výkonu trestu, tak tam nie je debat o tom, že teda treba riešiť náhradnú starostlivosť a dalo by sa hovoriť veľmi dlho o efekte teda tohto zásahu do rodiny. Ďakujem. Poprosím, pôjdeme takto, aby sme išli chronologicky, lebo že sudca má byť na záver, tak to dodržíme, lebo že kladívko drží v rukách pevne sudca. Nech sa páči, pán doktor Lorko, poďte. K tým zmenám, ako z môjho pohľadu je potrebné naozaj dovršiť ten proces výmeny informácií medzi tými kľúčovými hráčmi.
aby teda naozaj vedeli o tom klientovi, čo sa s ním stalo, čo potrebuje a ako mu pomôcť. To je asi taká prvá vec, ktorá by sa mala nejakým spôsobom dotiahnuť čo najskôr. A druhá vec, už to bolo aj spomenuté, naozaj využiť ten potenciál neziskových organizácií v zmysle vykonávania určitých intervencií, ale dodám rovno aj to, že naozaj to musí byť nejakým spôsobom systémov uchopené, aby išlo o subjekty, ktoré to vedia vykonať, ktoré to reálne vykonávať budú, aby to bolo kontrolované a aby tie subjekty v konečnom prípade aj za to dostali zaplatené. Čo myslím si, že ak vynecháte jeden z tých aspektov, tak to ten úspech neprinesie z hľadiska kvality tej intervencie. Takže za mňa takto. Ďakujem, nech sa páči, pán doktor. Ja si myslím, že keď chceme niekoho vytiahnuť z väzenia, tak skôr mali by sme vytiahnuť väzenie z neho. Čiže z jeho mentality, myslienok, zvyčajov, prístupov. Takže v prvom rade, keby som tak mal možnosť, zaviedol bym do našich polských ústavov vystupné oddiely. V rámci toho vlastne vytiahnutia väzenia z mentality. A v druhom rade chcel by som a snívam o tom, by sme mali pracovníka sociálneho a sociálneho kurátora vo väzení a to vôbec v Polsku takto není. Čiže v rámci ústavov nepôsobia pravidelne, možno v rámci niektorých občas prichádzajú zvonku, ale no, nie je to taká pozícia. Aj sociálny kurátor neexistuje v Polsku v rámci väzeň. Občas, tak ako som ja bol v minulosti, prichádzajú kurátori, čiže probační a mediační úradníci. V Polsku to je bez mediácií ku väzeniam, ale v rámci celého Polska je to radšej také jednotlivé prípady. Následná vec je taká, že máme v Polsku takmer 1700 bodov bezplatnej porady právnej, či bezplatných porad advokátov a právnikov na verejnosti, na meste, v mestách, v obciach. No a ľudia môžu z toho úplne bezplatne zdarma korzystať, používať túto poradu, ale väzni odsúdení vôbec nemajú takú možnosť, lebo podmienkou je prísť ku tomu bodu a nepochopím čomu a čo je proti tomu, aby napríklad odsúdený mohol zavolať do takého bodu, alebo občas by taký právnik do neho prišiel. Následná vec je taká, že ja by som dával väčší akcent na tresty miešané, čiže v prvom rade te tvrdé tresty basa, ale tá progresivita, o ktorej pán profesor hovoril skôr, čiže tvrdý trest, potom ústav o strednom, menšom stupni straženia, potom vystupný oddiel a potom priehodný dom, potom možno nejaký dohľad organizácií mimovládnej. A to by som tiež aj v tejto oblasti videl. No a posledná vec, o ktorej som chcel povedať, to menil by som prístup verejnosti ku bývalým väzňam. Lebo veľmi často a bezpodstavne, bezzasadne, bezdôvodne, tak to sa hovorí, a týchto ľudí sa boja. No nie každý recidivista to je vrah. Nie každý recidivista to je vrah. Mnoho to sú pachatelia menej nebezpiečný, tak myslím tyle. Dobre, poprosím o stručný záver a potom pôjdeme na otázky. Ďakujem. Ja ešte pred tým záverečným zhrnutím by som reagoval na tú problematiku ohrozenia pod vplyvom návykové látky. My sme sa veľmi inšpirovali projektom Šanca na návrat 2 a vďaka mojim kolegom z ministerstva, ktorí sú aj dnes aj tu, pani Servanská-Gulanová, pani Kľúčiková, sa nám podarilo v podstate pripraviť národný projekt Restauratívna alternatívna justícia pre každého, dúfam, že som to povedal správne. A v tomto projekte jedným z programov, ktorý by sme chceli v budúcnosti pripraviť, je aj program Zodpovedná jazda, ktorý presne reaguje na problematiku 289, či vo forme skupinových terapií, alebo možno, že sa úplne odborne v tomto nevyjadrím správne. Každopádne reagovať na požiadavku 289, pretože tam je najväčší problém v tom, že tam tá recidiva nie je až taká vysoká, ale máme vysoký prírastok prvopáchateľov a ak by ste si skúsili urobiť základnú diagnostiku, kto môže byť potenciálnym páchateľom trestného činu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky, tak zistíte, že to môže byť každý.
Je to mladý, starší, muž, žena, a vzdelaný, nevzdelaný a tak ďalej. Čiže je to pomerne ťažká špecifikácia na tohto páchateľa, čiže týmto spôsobom som si urobil, alebo som nám urobil reklamu na tento projekt. Čo sa týka záverečných zhrnutí, ja by som to zhrnul tak, čo aj povedali kolegovia, že dosť dlhú dobu v rámci penitenciárnej a postpenitenciárnej starostlivosti žijeme v dvoch rozličných svetoch. Žijeme v tom svete väzenskom a v tom svete probačnom. A podľa môjho názoru to nie sú dva svety, ale jeden veľký svet. Musíme určite spájať tieto skúsenosti, dobré praxe. Použijem jeden taký výraz, ktorý keď sme boli pred rokom na konferencii v Košiciach, jeden pán profesor Česka povedal, že niekdy je na otázku, že my Slováci veľa vecí opakujeme z Česka, tak povedal takú krásnu vetu, ktorá sa na všetko hodí, že niekedy je lepé niečo dobře obsať, jak blbě vymyslet. Čiže to isté, čiže skúsenosti, dobré praxe, ktoré už šanca na návrat 1, šanca na návrat 2, alebo šanca na návrat, lebo jednotku ste tam nemali, teda šanca na návrat urobila, sa dajú krásne použiť pre tú probačnú časť, čo som aj rád, že naši sú aktuálne súčasťou dvojky. Čiže tieto svety by mali byť otvorené. Ja si myslím, že ten život toho odsúdeného je taká jedna dlhá cesta, počas ktorej na neho vplýva ten policajt, ten prokurátor, ten sudca, probačný príslušník, riaditeľ, starosta, kňaz, sociálny pracovník, obrovské množstvo ľudí. A momentálne si žijeme v takých vlastných svetoch, že toto je policajný svet, to je polícia, toto je prokurátorský, toto je náš sudcovský, toto je probačný, toto je jedna spoločná cesta. A je dôležitá tá prepojenosť tých informácií. To je veľmi dôležité, aby sme mali tú prepojenosť informácií, do akej miery dnes pracujeme s odsúdeným, pretože dnes prepúšťame, alebo podmienečne prepúšťame odsúdených z výkonu trestu, či v rámci podmienečného prepustenia, alebo v rámci pokračovania vo ochrannom dohľade. A my v probačnom dohľade niekedy realizujeme úkony, ktoré sa už realizovali vo výkone trestu. Pričom by sme mohli pokojne nadviazať na to, čo sa už robilo kontinuálne. A to nám samotný odsúdený občas nepovie, samozrejme, málo kedy to povie. Čiže to je veľmi dôležité. A naopak takisto máme osobu na probačnom dohľade a nastupuje do výkonu trestu. A ten výkon trestu začína takisto od nuly. Základnú profiláciu a tak ďalej. To je veľmi dôležité, vzájomná výmena tých informácií, čo sa s týmto klientom na tejto časovej osi dialo. To je podľa môjho názoru veľmi dôležité. A čo sa týka tretieho sektoru, my sme si vlastne dali za cieľ ten tretí sektor, alebo ten neziskový, volajme ho akýkoľvek sektor, krásne zmapovať, pretože niektoré organizácie už teraz robia, máme aj napríklad veľmi dobrú spoluprácu alebo aktivity s rôznymi organizáciami, ktoré sú ako keby domy na polceste. Uvediem príslušníka zboru väzenskej justičnej stráže, pána Malého, Juraja Malého zo Sučian, tuším, ktorí zriadili spoločne s bývalým príslušníkom pánom Brisudom v Ružomberku presne dom na polceste, ktorý sa stará presne o maloletých teda páchateľov medzi 18. a 25. rokom. Tam žijú, proste majú od nich takúto starostlivosť. Toto je budúcnosť svojím spôsobom týchto aktivít, aby sme dokázali pretaviť ten život od momentu prepustenia, fyzického prepustenia z výkonu trestu alebo v rámci samotnej probácie do toho bežného života. Ďakujem veľmi pekne za takéto záverečné zhrnutie našich panelistov. A teraz dovoľte, aby som sa dostal k tým otázkam, ktoré máte, myslím, že aj možnosť si pozrieť. Jedna otázka znie, prvá. Novelou zákona sa znížila sadzba ukradnuté veci, tým pádom títo ľudia nejdú do výkonu trestu a rieši ich okresný úrad. Plánuje sa venovať pozornosť aj týmto ľuďom? Možno to poviem takto, že ten systém Horálkovej krádeži, ak ich takto nazvem, bol dlhodobo často proste prezentovaný, či je to správne, či to je nesprávne, či to má rozhodovať sudca a tak ďalej. Aktuálna právna úprava je taká, že teda Horálková krádež nie je, avšak existujú nástroje trestného práva ako pokračovací trestný čin, alebo ak si osoba túto vec privlastní násilím a tak ďalej, ktoré umožňujú svojím spôsobom aj takéto trestné činy teoreticky stíhať. Každopádne toto je skôr agenda, ako ani nie tak naša, ale skôr agenda priestupkového práva. Dodám len jednu podstatnú vec, že zároveň máme v aktuálnej právnej, alebo
právnej úprave od roku 2024 možnosť realizovania probácie aj v priestupkoch v prípade mladistvých páchateľov, v prípade priestupkov. Čo mám vedomosť, aktuálne vlastne sa pripravuje právna úprava, ktorá by mala reagovať presne na tieto drobné krádeže, aj ekvivalentom trestu povinnej práce a takýchto aktivít, ale to je skôr, by to asi bola otázka skôr na ministerstvo vnútra a na policajné prezidium. My sme v tomto úplne takto možno, že okrajovo, čiže to je to skôr priestupkový zákon. Dobre, takže ja to urobím tak, že každému z tých otázok jednu vyselektujem, aby sme nikoho neuprednostňovali. Jedna je vyslovene šitá na doktora Lorka. Ako vnímate efektivitu aktivít ako šanca na návrat, keď zbytok intervencií štátu výrazne zaostáva? Ťažko sa mi asi úplne komplexne vyjadriť k tej otázke, lebo viem, aká je intervencia, alebo aká je miera intervencia aktivít vo vzťahu k našim skupinám odsúdených, ktorých aj nejakým spôsobom členíme. Či zaostávajú iné intervencie, ako z hľadiska ukladania, dobre, môžeme si povedať, že z hľadiska ukladania jednotlivých druhov trestov, tak bolo to spomenuté, prvý stupeň, alebo teda to prvé pomyselné miesto má podmienečný odklad, podmienka, a tam možno je naozaj vhodné hovoriť o tom, či vieme nejakým spôsobom vyhodnotiť tú efektivitu takéhoto druhu trestu, že koľko trestov je v prípade odsúdených, koľky sa osvedčia, koľky naopak sa im trest premení na nepodmienečný trest odňatia slobody. Toto je možno tá cesta toho zisťovania tej efektivity, o ktorej teda neviem, že by zatiaľ sme o tom mali nejakú vedomosť. A určite tá ďalšia efektivita ďalších druhov trestov, trest povinnej práce, vo veľa prípadoch môže mať oveľa silnejší účinok, aj difamačný efekt na toho páchateľa, keď je povedzme nejakého významného podnikateľa, ktorý sa objaví v svojej lokalite a bude vykonávať trest povinnej práce ako nejaká podmienka alebo čokoľvek, akýkoľvek iný trest. Takže tá efektivita naozaj je ťažké sa k nej vyjadriť nejak komplexne. Uvidíme, že ako budú nastavené tie merania tých ďalších druhov trestov. Dobre, ja mám otázku tu jednu na pani riaditeľku magistru Marcinovú, že či je úrad využíva informácie z väzenského systému a aké informácie majú váhu a čo im informačného systému pomáha. To znamená, že ak využívate, čo vám pomáha, by som to... Ja len stručne zareagujem aj na to, čo som hovorila aj teda v prezentácii, že teda tie skúsenosti aj zo šance na návrat a z toho prepojenia tých informácií cez individuálny akčný plán sociálneho zabezpečenia sú pre nás úplne akoby takou dobrou príležitosťou disponovať informáciami o klientovi, a keď bol vo výstupnom oddeli, ktoré programy absolvoval, s akým záujmom, k akým v akých oblastiach on bude potrebovať reálne pomoc na slobode. Takže všetko, čo sa v tej práci s klientom získa od priamej komunikácii s odsúdeným počas teda výkonu trestu odňatia slobody, má veľkú váhu pre kurátora. Ďakujem. Na pani riaditeľku z Českej republiky nie je tu napísané, o aký štát ide, tak si dovolím vám položiť otázku. Aké nástroje má k dispozícii probačný úradník postpenitenciárnej starostlivosti? Si dovolím tú otázku trocha upresniť. No, my máme celou škálu různých linek, které vykonává v České republice. To, čo máte takže... vy a nemáme my, aby sme to tak vedeli odlíšiť. No, já nevím, co přesně máte my, ale u nás je probační mediační služba samostatná instituce, která má několik agent, významnou z nich je mediace a apel na restaurativní justici ve všech fázích trestního procesu. Máme samostatnou linku při přípravném řízení, kde můžeme vstupovat do procesu a třeba zabránit uvěznění. Máme agendu alternativních trestů domácího vězení s monitoringem, máme agendu práce s mladistvými a celou tu linku vlastně soudnictví ve věcech mladistvých
s dětmi, probaci, rádi bychom posílili tu péči ve vězení o klienty, dělali větší díl toho bezpečného propouštění, tam teď směřujeme. A co máme unikátní, tak je práce s oběťmi trestných činů, což je teď u nás velké téma. A vzhledem k implementaci evropských předpisů a směrnic bude se zvyšovat tlak zrovna na naší instituce, abychom převzali větší odpovědnost i obecně za oběti trestných činů v České republice. Ďakujem, pani riaditeľka. Na pána doktora Ješinského, keby ste mohli povedať, že aká forma mimovládnej organizácie v Poľsku je v tejto téme najprínosnejšia? Že tí, ktorí vystupujú v rámci tej postpenitenciárnej starostlivosti mimovládky, lebo si ich, tá vaša odpoveď budila pozornosť, lebo si ich uvedli niekoľko desiatok, ale ktorú vy považujete takú najprínosnejšiu? Alebo také niečo zaujímavé, keby to bolo? No, z polských skúseností vyplýva, že cesta je dvojitá. Jeden druh takých mimovládiek pôsobí ako napríklad domowe na Polceste, čiže majú svoje zariadenia a tam prijímajú bývalých väzňov pod svoju strechu a tam s nimi pracuje cez 6, 8, 10 mesiacov, obvykle nie viac. A druhá cesta, druhý smer je taký, akým ja pôsobím už od tých 11 rokov, čiže zavedené v rámci mimovládnej organizácii, v mojom pádom je to Združenie Sursum Corda v Nowym Sączu, zavedené centrum postpenitenciárnej podpory, ktoré nezabezpečuje úplne ubytovania takého dlhodobého, len iba ubytovanie krátkodobé, napríklad 2-3 týždne, pri podmienkoch, že tento odsúdený, ktorému my platíme za pobyt napríklad v nejakým moteli alebo hoteli alebo jakým innym zariadení, splňa naše podmienky. No. Tomi podmienkami je taký akčný plán indywidualny, napríklad registrácia v úrade pracy, aktívne hľadanie pracy. Máme svojho poradce, odborného poradce, ktorý pomáha hľadať robotu týmto ľuďom. Aj sami dajeme im ponuky. Máme svojho terapeuta od závislosti, máme svojho právnika. Sami prichádzame do týchto väzení pred prepustením týchto osob a potom, keď oni už prídu, prichádzajú do nás a oni znajú nás a my známe ich. A ešte inom pádom dajeme finančnú podporu, keď treba, nakúpime nejaký oblek, nejaké veci na prvé potreby. No a tento človek je samostatný, je nezávislý, býva v takýchto istých podmienkach, jak každý človek na slobode, bo musí si dať dosiahnuť tento cieľ, ale len s takú obmedzenú podporou našou. Ktoré lepšie, to pravdepodobne to závisí od situácii individuálnej odsúdeného. Keď odsúdený bol dlhodobo vo väzení, alebo dlhodobo pred odsúdením a pred nastúpením do UFTOS bol závislý napríklad drogovo alebo alkoholovo a nefungoval dobre v spoločnosti, tak vieme, že on si samostatne nezafunguje dobre na verejnosti, teda lepšia je taká mimovládka, v ktorej on môže bývať cez okres 3-6 mesiacov a s aktívnou podporou špecialistov. Ale keď to je človek, ktorý trafil do trestu prvý, druhýkrát a nebol tam 20 rokov a má nejakú minimálnu aspoň podporu a vztahy s rodinou, tak vieme, že lepšie je, keď on ide na svoje. Čiže tento proces je viac aktívny po jeho strane, než po našej. No. Ťažko povedať, ktorá lepšia, to je vždycky individuálna téma. A je tu posledná otázka, aby sme ten čas do 18. naťahovali pre pána doktora Petrička, že čo je podľa vás najdôležitejšou výzvou, ktorú je potrebné prekonať, aby sa princípy restauratívnej justície stali integrálnou súčasťou trestného práva Slovenskej republiky? Aby sme nemali krvavé oči. Čo povedal? Aby sme nemali krvavé oči. Dobre, takže ak dovolíte takouto odľahčenou a krátkou odpovedou pán doktor
Petričko vlastne vďaka nemu sme dodržali limit. Ja by som chcel, a to, že nemáme dlho hovoriť, to sa týka aj speakera, tak ja by som chcel veľmi pekne využiť túto príležitosť, aby som našim cteným kolegyňam, pani doktorke Slovákovej, pani magistre Marcinovej, pánovi doktorovi Jašinskému, pánovi doktorovi Petričkovi a najmä pánovi doktorovi Lorkovi poďakoval za to, že sme mali možnosť medzi vás prísť, že ste to s nami vydržali do tej 18. a dovolím si odovzdať slovo pani hlavnej moderátorke na záverečné informácie z dnešného dňa. Ďakujeme zatiaľ za pozornosť.